Raz, dva, tri. Dúfam, že sa počujeme. Ja začínam túto hodinu už niekoľkýkrát. Strážim susedke dcerku s detskou mozgovou brnou a takže budeme do pozadia mať rôzne zvuky. A skúsme sa sústrediť na seba. Niekedy je to ťažké naozaj, frustrujúce, ale skúsme sa sústrediť na to, čo v sebe chceme dosiahnuť, nie na to, čo to až tak v nás vyvoláva. A možno ako nás to frustruje, kľudne ostaňme s tým pocitom, ale sústredíme sa viac na vlastný dých. Na to, že chceme nájsť v sebe pokoj. Idem k vám bližšie, aby som na ňu videla. Som musela dať trošku mimo, aby nám nechodila do záberu. A na začiatok si spravíme také jednoduché ujjayi dýchanie. Budeme ho robiť len vo vnútri. To znamená len do brúška, ale jemne, nie až do podbrúška. A pekne uvoľnenie, nenásilím. Úplne pomaličky začneme prehlbovať každý nádych a výdych. Táto hodina bude zameraná hlavne na ruky, stred tela, ale posilníme aj nohy, samozrejme. Takže tí, čo máte ešte menštruáciu, tak by som vás chcela upozorniť pred každým tým cvičením. Vy najlepšie viete, ako sa cítite, avšak neodporúčam pozície, ktoré sú také, ktoré zabezpečujú, že tá krv sa vrácia naspäť do panvy. Takže dajte sa na to pozor, sú tam potom rizika endometriózy a iných komplikácií. Takže chceme všetky pozície, ktoré smerujú krv preč z tela. A pokiaľ je tá menštruácia príliš silná, neodporúčam cvičenie alebo jeho jemnú formu v pozíciách, ktoré nebudú robiť takéto veci. Myslím si, že môžeme začať. Sadneme si do pohodlného sedu, buď z tureckého, alebo takéhoto diamantového. Ruky si môžeme dať príjemne do lona, alebo si chytiť kolena, nechám to už na vás. Zatvoríme oči. A budeme sa nadýchovať jemne do brúška, najprv si zvedomíme dých, to, kde sa nachádzame. To, čo počujeme. Kto chce, môže mať aj oči otvorené alebo zatvorené, nechám to na vás. A úplne pomaly začneme ťahať dých dnu. A začneme ho púšťať takým sa alebo ha, ako keď zahmlievate zrkadlo vo vnútri, so zatvorenými ústami. Brúško úplne uvoľnené. Takisto ráme náduší. Vyfúknem všetkým vzduch z pľúc.
Ešte posledný nádych a výdych. Ja vo svojom tele, aj keď nie sme svoje telo, nie sme svoja myseľ, nie sme svoje emócie, aj keď sa tomu niekedy ťažko verí. Záleží, čomu veríme. S hlbokým nádychom idú ruky hore, pozriem sa za nimi, vytiahnem. A s výdychom ruky pred srdce. Ahojte. Pekný deň vám želám. Ja sa posuniem, aby som na Kikušku videla a ona na mňa. I keď kameru mám nastavenú tak, že akurát to mám. Prestavím to, hej, ešte chvíľku strpenia. Pôjdeme na všetky 4. Tak. A budeme potrebovať bloky. Ja tu budem mať dneska aj ťahák, okrem Macka. Kikuška, tu buď so mnou. Tak, ešte to ďalej potiahneme trošku. Tak, super. Tam buď si. No mi neutekaj preč, aby som na teba videla. Tak, pôjdeme na všetky 4 a spravíme si najprv krávu s máčkou, čiže nádych, prehnem chrbátik a výdych. Zhlbím. Super. Pôjdeme takto ešte párkrát, nadýchnem sa, lopatky zatlačím k sebe a s výdychom zhrbím. Tak ja sa len otočím na druhú stranu a zopakujeme to isté, vy pokračujete. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Poďme ešte 2-krát. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Super. Chytíme, dáme špičky na zem. Už dobré? Mám aj urobené. Hej, ja som ju dala na chvíľočku vonku, lebo Terke stúpila na labku. Nedávala som chvíľku pozor, vieš. Dobre, poďme do druhej pozície, to znamená, dáme sa na 4, zdvihneme kolená, nahrávam video, vieš. A budeme dýchať. Pozerám pred seba. Stabilný kor, brúško. Malinko môžem pokrčiť lakte a dýcham. Výborne. Idem so zadkom dozadu. Nadýchnem sa. Ostanem na špičkách, skrčené kolienka a idem zase naspäť. Čiže nadýchnem a vydýchnem hore. Kľudne ostávam na špičkách, tlačím zadok šikmo dozadu. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Poďme ešte 3-krát, každý sám pre seba v rytme vlastného dýchu. Super. Vrátim sa späť. Pôjdeme na 4. Pôjdeme teraz pravá ruka dopredu a ľavá ruka dozadu. Natiahnem, ako keby ma za niekto ťahal a s výdychom dole. Opačná strana. Nádych. Vytiahnem, idem zadnú nohu, pánovú končatinu, dám len do výšky s chrbticou. To znamená, nebudem robiť niečo takéto, bude podsadená pánva a ťahám do dĺžky. Nádych, výdych. Nádych,
výdych. Každý v rytme vlastného dýchu. Cukríky si zobrala, že? Bo jej vypadli cukríky, vieš? Nádych a výdych. Poďme ešte raz na každú stranu. Super. Výborne. Pôjdeme teraz do plenku. Vylezieme hore a pôjdeme do nízkeho plenku a budeme to striedať. Nádych, výdych, výdych smerom hore, nádych smerom dole. Silné brúško. Nádychujem, nádychujem, vydychujem, vydychujem. Nádych, nádych, výdych, výdych. Stále sa snažím byť, keď idem hore, zarovno zápestie, lakeť, rameno, dobre? Aspoň približne. A môžeme ísť aj cez druhú stranu dole. Posledný krát. Výborne. A ideme pozícia dieťaťa. Predýcha. Oprem čelo. Uvoľním brúško, dýcham do oblasti lopatík. Uvoľním ruky. Tak, ešte 2 hlboké nádychy, výdychy. Tak, zaktívnim ruky, idem zase. Ideme si rozohriať zápestie, to znamená, idem zase na všetky 4 a pôjdem koliečka do jednej strany. Super. Prsty na rukách sú naširoko, čo najviac od seba. A najviac váhy dávam vždy na ukazovák a palec. A ideme do opačnej strany. Ako veľmi budete tlačiť so zádkom na tie ruky, tak ťažšie to bude. Hej? Keď si tú ričku dáte trošku viac dozadu, nebude tam toľko tej váhy. Výborne. Tak, pôjdeme teraz do diamantového sadu zase a dáme ruky naopak. To znamená takto. A teraz budeme zadok ťahať jemne dozadu. Naozaj veľmi jemne. A dýcham. Tak, aby sme zvládli. Dneska budeme hodne pracovať s zápestiami, tak dnes sme rozcvičení. Dáme ruky dovnútra. Super. A pôjdeme zase krúžky. Do jednej strany. A do druhej. Super. Tak, budeme prekladať dopredu, dopredu, dozadu, dozadu, na stranu a dovnútra. Poprekladáme na všetky strany. Nech sa nám rozcvičia. Ešte chvíľku. A posledný krát. Výborne. Tak, keď na zápestia bolia žiadne vyklepávačky, chytím si, hej, a zase mačkám zápestie, kľudne aj celou rukou. Jemne. Pomasírujem. Pridáte sa? Kika, čo ty na to? Hej, na YouTube. Pomasírujem ešte chvíľku. Jedno aj druhé. Tak, idem zase na všetky 4. Výborne. Pôjdeme teraz do buď vysokého plenku, alebo nízkeho, hej. Tie kolienka čím ďalej si dáte, tým lepšie.
tým ťažšie. Tak, a teraz pôjdeme klik, taký jogový, s tým, že lakte budú popri rebrách a s nádychom idem dole, s výdychom hore. Hej? Nadýchujem, lakte popri tele, výdych, idem hore, pozerám pred seba. Nádych a výdych. Pre pokročilejších idem hore do plenku, spravím, môžem sa nakloniť, nadýchnem sa, výdychnem, idem dozadu. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Super. Idem, pozícia dieťaťa. 3 hlboké nádychy, výdychy. Výborne, budeme robiť to isté, ale tentokrát si dáme ruky na šírku karimatky a spravíme to zase. Buď ideme z nízkeho, hej, plenku, zadok nebudem nehávať vzadu, ale pekne ho pretlačím dopredu do jednej línie. Nádychnem sa, idem dole, výdych, odtlačím dozadu. Môžem spraviť, hej, s rýškou, alebo v plenku, keď sme takto, idem do piet a do špičiek, hej, taký prehub. Nádych a vydýchnem. Nádych a vydýchnem, hej. V tej pokročilejšej verzii idem s rýčkou a idem dopredu. Nádych, výdych. Ako náhle sa mi stane, že som tu a vytláčam to a robím niečo takéto, tak idem dole a idem do nižšej verzie, dobre? Keď je to zlé, je to o ničom. Nádych, výdych. Ja dneska robím telkač. Super. Idem zase. Pozícia dieťaťa. Dýcham. Zase údají, dýchanie vo vnútri H alebo sa. Úplne uvoľnenie do brúška. Výborne. Pôjdeme teraz do pozície psa tvarov dole, to znamená, môžem zdvihnúť malinko kolienka a pretlačím dozadu. Prvý pes tvarov dole odporúčam zobrať bloky. Hej, spravím vám to zrazu tu na priestor. Keby napríklad ja, to robím ešte teraz na začiatku, tak nedokážem vystrieť tie nohy, musím pokrčiť kolienka. Hej, ťahám zase pánu šikmo za seba, prsty ako gekon od seba. Vyťahujem z plic, nepadám do nich, ale vyťahujem. Hlava je úplne voľná v gravitácii. Super, takže zoberiem si tie bloky. A dýcham. Výborne. Ľavú nohu nám na stred a pravá nožka ide hore. Neotváram sa v bokoch, som zarovno. Pravá noha je do flexu, to znamená, že skrčím špičku. Flex je ináč, by the way, vysieranie tej nohy, hej, že flexing je ohnutie. Počkaj, teraz som povedala sprostosť. Extenzia, flexia. Hej, extenzia je vystretie, flexia. Dobre je to. Prečo mi to minule spochybňoval? Dobre. Malé filozofické okienko. Super. Kto chce pre pokročilejších s výdychom, môže dať nožku ku prade, nádych naspäť. Alebo ostanem v pozícii a dýcham. Nechám na vás. Dobre, každý si odhadnite vlastné sily. V tej joge sa to za každým učíme. Veľakrát sa aj nie za začiatku stávalo, že som to prepiskla a na ďalší deň som trpela. Nádych, výdych. Každý objavujeme svoje hranice. A poďme ešte raz. A výdych. Super. Plank s jednou nohou hore. Dýcham. Kto nevládze, oddychnite si. Pozícia dieťaťa. Výborne, idem pomaličky dole. Výdych. Až na brúško. Super. Ruky pred seba. Sú na prštekoch. Dýcham. Stehná sú uvoľnené aj so zadkom.
Výborne. Zdvihnem ruky a pomaly ich presúvam dozadu. Pozerám pred seba s výdychom. Zatlačím lopatky k sebe a dýcham. Tak, dve varianty. Tí, čo máte problém s krížami, budete vždycky robiť len, že sa pozrite pred seba, tak sa ako keby vytasíte s prsiami a s výdychom pôjdete cez dieťa do psa tvárou dole. Ostatní, chcem, aby sme trošku filozofovali nad pozíciou psa tvárou hore, takže budeme používať blok. Pomôžte si teraz, chcem, aby ste si ho dali vlastne približne tak, ako vám končí pánva, čiže na úroveň bedrových kĺbov, aby ste na nej mali tak akurát lonovú kosť. Ruky si dám zase v jednej línii, ramena, lakte, plecia skoro, hej, a malinko pokršené lakte. Som v pozícii psa tvárou hore, pozerám pred seba. A teraz veľakrát sa nám stáva to, že zatvárame tu hrudník. Chcem ako lúk, aby sme boli opretí o nárty, hej, to znamená o tej prednej časti chodidiel a vytiahli to až hore cez korunu hlavy, hej. Nechcem sa lámať v krížom, chcem mám aktívne brúško, je to aktívna pozícia, hej, keď sa zdvihnem, nelámem sa, som aktívna v tej pozícii a s výdychom idem pes tvárou dole, tak aby ste to necítili v krížoch. Dobre? To sa naučíme, ak to zatiaľ nejde, používam blok. Nádych, výdych. Tak, pravá nožka ide na stred a ľavá sa dvíha. Dýcham. Kľudne práva stojná, pokrčená. Zase neotváram sa v boku, ale som so zavretým tým bokom. To znamená, obidva bedrové kĺby sú na jednej úrovni. Super. Kto chce, ostane v pozícii, alebo pôjde so mnou, výdych. Nožka k brúšku, nádych a výdych. Nádych, výdych, nádych a výdych. Poďme ešte raz. Nádych a výdych. Nožka ostáva plenku, hej, môžete si tam tak cupitnúť, ako som ja. Dýcham. Pálinko pokrčené tie lakte. Keď nevládzem, idem dole. Super. A idem buď cez plank, alebo kolienka dole a tak. Dobre? Zase si nadídem. A zase pre tých, čo majú problém s krížami, len sa pozriem dopredu a idem cez dieťa do psa tvárou dole. Ostatní môžem si kľudne takto pomôcť. Pes tvárou hore, otvorený hrudník. Hej, nechcem ho zatvárať, ale otvorím ho, zatlačím lopatky k sebe, pozriem pred seba. Alebo šikmo hore. Nádych a výdych. Pes tvárou dole. Môžem si poprešlapovať, povykrúcať sa. Tak, 3 hlboké nádychy, výdychy. Tak, poďme sa ešte viac rozohriať. Pozdrav slnku a pricupitám dopredu. Nádych, vystretý chrbátik. Výdych, shrbím dole. Všetko padne. Nechám gravitáciu robiť svoju robotu. Nádych. Pozriem hore, vytiahnem sa, môžem sa malinko zakloniť. Aktívne brúško. S výdychom ruky pred srdce. Nádych. Pozriem hore, výdych, shrbím, uvoľním hlavu, zavesím do gravitácie. Nádych, vystretá chrbtica. Ťahám za korunu hlavy. S výdychom idem do plenku, ktoréhokoľvek. Hej, môžete ísť do toho nízkeho kľudne. Nechám to na vás. A s výdychom idem pomaly do kliku, ktorého len chcete. Malinko zastavím nad zemou. Dýcham. A prejdem buď len do takéhoto niečoho, zase tí, čo máte problém s krížami, alebo rovno idem pes tvárou hore, otvorím ten hrudník a s výdychom pes tvárou dole. Ruky ako gekko, na široko prsty. Uvoľním.
Nádych, pozriem pred seba, kto chce, môžete aj skočiť. Hop. Najlepšie by vás nebolo ani počuť. Nádych a výdych. Sa robím z vesí. Tak, s nádychom vytiahnem hore a s výdychom ruky pred srdce. Hej, stále. Ak budete mať nejakú ťažkú pozíciu, kľudne zvuk H, sa, nahlas. Hej, výdych. S nádychom. A výdych. Predkloním. Nádych. A s výdychom idem opäť do plenku, vysokého alebo nízkeho. Idem dopredu. Tesne nad zemou zastavím. 3, 2, 1 a idem buď len predklon, každý to svoje, alebo pes tvárou hore. Otvorím hrudník s výdychom. Pes tvárou dole. Výdych. Nádychnem, pozriem na ruky, kto chce, môže skočiť alebo pricupitá. Nádych, vystretý chrbátik. A výdych, sa hrbím. Výborne. Nádych, idem hore. Vytiahnem sa k oblohe. Výdych, samastity. Ruky pred srdce. Nádych, vytiahnem ešte raz hore k oblohe alebo k stropu. A s výdychom idem dole. Klesnem v gravitácii. Povolím vrch čela, kolienka. Nádych, vystretý chrbátik s výdychom. Idem čoturonga, to znamená plank, vysoký alebo nízky nechám na vás. Idem dopredu, tesne nad zemou zastavím. 3, 2, 1 a vytiahnem buď s pes tvárou hore, alebo sa len otvorím takto. Tí, čo máte problém s krížami a cez stále dieťa prejdem do psa tvárou dole, ostatní pes tvárou hore a pes tvárou dole s výdychom. 3 nádychy, výdychy. Super. Pozdraví slnku B. Takže buď pricupítam alebo pozriem na ruky a skočím malinko ako taký zajko. Nádych, vystretý chrbátik s výdychom sa hrbím. Uvoľním. Tak, nožky sú spolu. Vidím si palce. Kolienka taktiež. A idem stolička. Pozerám pred seba, držím kolena spolu, dýcham. Kto chce, môžete ruky vytiahnuť až hore, podsadený zádok s výdychom, hora, nádych, idem opäť, stolička s výdychom, idem dole, zavesím do gravitácie, nádych, vystretý chrbátik s výdychom. Zase variácia, ktorá vám vyhovuje, hej. Ideme dole, zastavím tesne nad zemou a idem variáciu, ktorú zvládam, ktorá mi robí dobre. A s výdychom. Pes tvárou dole. Pravá noha ide hore a vykročím s ňou dopredu. Kľudne si zoberte na toto bloky. Hej, spravím vám to tu ten priestor. Hej, to je to, čo sme sa učili na začiatku. To znamená, ako keby som sa chcela dotknúť kolenom nosa, tu skrčím tú nohu do toho flexu a šup, hej, vykročím. Zadná noha šikmo, bojovník 1. Kľudne zadná noha pokrčená, uvoľnené ramena, podsadená pánva. A teraz zatlačím do ľavej nohy a idem do ľavého boku, tak aby som cítila ľavý bok. Dýcham. Tak, idem dole s výdychom. Šup, idem do plenku. Jeden blok na bok, druhý blok na bok. Výdych, nádych, výdych. Pes tvárou dole. Super. Pravá nožka na stred, ľava. A idem. Šup, vykročím dopredu. Zase, kľudne použijem bloky. Odľahčím ruky. Keď som stabilný, ruky idú hore. Kľudne práve koleno pokrčené. Uvoľnené ramena. Žiaden krč. Hej, stále hľadáme viac priestoru v pozícii. Stále to omiedam. Ale treba si to zvedomiť. Tak, a teraz podsadená pánva, kľudne si ju chytím a vysieram tú pravú nohu do toho pravého boku. Dýcham. A idem. Nádych. Výdych.
plank, variácia planku, ktorá vám vyhovuje. A idem nádych. Bez tvárov hore, alebo sa len vykloním. Cez dieťa, bez tvárov dole, alebo rovno. Bez tvárov dole. 3 hlboké nádychy, výdychy. Kľudne použijem slovo. Tak, ešte jeden hlboký nádych a výdych. Tak, dám si bloky tak, aby som ich mala po ruke. Ideme na všetky 4. Tak, pôjdeme pravá ruka dopredu, ľavá noha dozadu. To sme už dneska robili. Zložím pravú ruku a s výdychom pôjdem ako keby ľavou nohou na ľavý triceps alebo lakeť. Zase noha do úrovne pánvy, nádych a výdych. Rozložená váha. Nie som len na ľavej strane. Nádych a výdych. Každý v rytme vlastného dýchu. Poďme ešte raz. Výborne. Dáme si pozíciu dieťaťa, to znamená, použijeme tentokrát bloky, vyložím si ruky na ne a uvoľním. Ak sa mi moc klepú ruky, sú unavené, dám ich dole z blokov, dám si ich za seba. Keď sa nadýchujem, sledujem, kde ma to najviac ťahá v chrbte. A keď nájdem tú oblasť, venujem sa jej, vedome tam púšťam dých, ako takého súkromného maséra. Super. Tak, idem opäť na všetky 4. Tak bloky dám zase dopredu, aby mi nezavádzali. A pôjdeme na druhú stranu. To znamená, ľavá ruka, pravá noha. Natiahnem, ako keby ma nikto za ne ťahal. Ruka na zem a výdych. Práve kolienko, pravý lákeť. Hej. Nádych a výdych. Nádych. Aj ruka ide hore. Čo sa týmto našla? Opica jedna. A výdych. Nádych. Každý v rytme vlastného dýchu. Nádych a výdych. Super. Poďme ešte raz. Výborne. Tak, opäť idem do pozície dieťaťa a dýcham. Uvoľnené ruky zase. Ak mi je nepríjemne v tejto pozícii, dám si ruky za seba. Opreté čelo. Ešte jeden hlboký nádych a výdych. Tak. Pôjdeme teraz na divočinu, takzvanú wild thing. Ukážem vám vlastne, čo tým chceme spraviť. Ukážem najprv, aby ma bolo počuť. Ukážem najprv menej pokročilú pozíciu, takže divočina spočítava v tom, že budeme nízko, hej? Ako keby v úrovni plenku, čiže rička bude pretlačená a teraz budeme si spraviť tú wild thing, takže sa vlastne vykloviníme do jednej strany. Stále teraz, keď som tu v side planku, budem sa snažiť byť v jednej úrovni lakeť, rameno, zápestie a idem sa teraz otvoriť. Pánva ide dopredu, hej, a kolienka od seba a idem na špičku. A otváram sa, pánvu pretláčam, hej, dopredu, nepadám s ňou. Dýcham. Alebo vrchná verzia, idem z vrchného plenku, my pôjdeme konkrétne z psa tvárou dole, vykloním sa, hej, a ideme wild thing,
Všimnite si, ako stojím na tej dlhej nohe, hej. Nie som na bok, ale som so špičkou. Takto. Malinko pokrčený lakeť a otváram sa v hrudníku. Môžem stať hamaku na hlavu. Pánva sa vláči hore. A zavriem. Super. Ideme na ostro. Pes tvárou dole. Dýcham. A idem do plenku. Hej, zdvihnem pravú nohu a idem variáciu, ktorá ma vyhovuje, hej. To znamená, keď som v tej nižšej variácii, otváram sa a keď som vo vyššej, hej, zase otváram sa cez side plank. Riťka sa tlačí stále hore. Ešte 2 hlboké nádychy, výdychy, kto už nevládze, pes alebo dieťa. Šup. Predýcham 3 hlboké nádychy, výdychy a pôjdeme na druhú stranu. Stále ťahám riťku šikmo dozadu, kto ste psovi tvárou dole. Kľudne stále pokrčené. Obidve kolienka, som na plochoch, na celej ploche chodidla. Tak, idem do plenku, kľudne si tam môžete takto pošuchtať ako ja. A otváram, hej, môžete dať tú jednu nohu hore a spravím si variáciu, ktorá mi vyhovuje. Nižšiu alebo vyššiu. A vrátim sa opatrne naspäť. Plank stabilný. A idem do psa tvárou dole alebo dieťa. Dýcham. 3 hlboké nádychy, výdychy. Hlava úplne voľná. Tak, zoberiem si kľudne bloky. Tentokrát nemusíte, môžete. A ideme. Ľavá noha na stred, pravá nožka ide hore a vykročím s ňou dopredu. Ľavá noha ide na šikmo. Pôjdeme bojovník 1. Podsadená pánva. Predná noha. Pravý uhol. Stabilná pozícia. Rozložím váhu. Zase nie som v krči, uvoľním ramená od uší. Super. Dýcham. Už sa mohla aj pridať. Že sa dolámala. Nie, dolámala. Susedka ma pozerá ako televízor. Program Yoga dnes. Terinačo. Tak. Pôjdeme sa teraz predkloniť. A všimnem si zadnú nohu. Snažím sa ako keby vytiahnuť z zadnej nohy ten hrudník a som zarovno s tou zadnou nohou a prejdem pre pokročilejších rovno bojovník 3, alebo pre menej pokročilých zoberiem bloky, natiahnem sa dopredu a presuniem váhu na bloky a ostávam tu. Neidem vyššie, hej, idem zase len, všimnite si, čo som spravila. Podsadím zadok a idem len s úrovňou pánvy. Neidem cez, nelámem sa v chrbtici. Dýcham, hej? Alebo pre pokročilejších. Kľudne. Bojovník 3. Dýcham. Ja som sa pozrela na terušku. Super. Tak, buď ruky na zem, alebo ruky na bloky. A ideme stojaci. Stojaca šnúra. Hej, tlačím tú zadnú nohu čo najvyššie, ako sa mi dá, s vystretou prednou. Opäť nie sú to pretiky. Skrčím obidve dopredu. Chytím si lakťa, trošku sa tam pohojdám. Nádych, výdych. Úplne uvoľnená hlava. Výborne. Idem do plenku. Tak.
Výborne. Dýcham. Kto chce, môže si pridať, hej, dopredu, dozadu, komu bolo málo. A ideme do nízkeho plenku. Hej, môžete si dať ruku v modlitbu, alebo takto, ako len chcete. Hej, pre mňa je stabilnejšie toto. Dobre, som v tejto pozícii, alebo kto chce, nemusíte. Ideme. Práva, ľava. Nádych, výdych. Super. Vydýchnem. Pozícia dieťaťa. Hlboký nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Super. Nádych. Výdych. Začína kropiť. Dúfam, že nebude pršať. Výborne. Tak. Spravíme si side plank, ale nízky, to znamená, idem na ľavú stranu a dám sa takto nabok, dobre? Komu je to veľa, pre menej pokročilých, ten side plank robím takto, hej? S tou rukou ideálne otočenou takto. Hej, nechám na vás, dá sa robiť aj ten taký nízky, ako sme my, hej? Že si pomôžete s tou spodnou nožkou, alebo pôjdete do tej, ako chcem, plnej formy. Hore. Ako len chcete. Nepadám, ale tlačím ričku od. A dýcham. Som v jednej línii. Nie som zhrbený, ale v jednej línii a tlačím. Super. Sadnem si a pôjdeme do pozície loďky. To znamená, dám si teraz dobrú pozíciu zadku, môžem si takto pomôcť, hej, a vystretý chrbátik, jedna ruka, druhá ruka, kolienka sú spolu. Kto chcete, môžete skúsiť vystierať, hej, jedna, druhá. Ja sa pozriem na ťahák. Tak, a pôjdeme dole. Neľahám si. Spravím si hamaku na hlavu, hej. A zase, toto je pre pokročilejších s vystretými nohami, pre menej pokročilých pokrčím tie nožky, hej. A budem ich striedať takýmto spôsobom, dobre? Pre pokročilejších, hej, môžete si tam spraviť takéto niečo. A priblížim sa k tomu kolienku. Poďme ešte raz. Výborne, uvoľním nohy, nechám hore. Dýcham. Príjemne poprcha. Dúfam, že sa to nerozprší. Tak a teraz spravíme to, že odlepíme boky a ruky necháme tam, kde máme a chceme sa k ním ako keby priblížiť, povedzme, že hlavu ťaháme k špičkám nôh, hej? Vytiahneme ju. Výdych. Dýcham. Môže sa tam aj tak povrtieť. Nemusíte. A položím. Nadýchnem sa. Výborne. Tak, ruky vedľa tela a zvihnem bríčku. Dýcham. Tlačím do lopatiek, nie do krku. Krk je úplne uvoľnený. Zase, táto pozícia nie je vhodná pre tých, čo menštruujú, takže práve kvôli tomu, že tá krv tečie do pánvy, chceme to opačne.
aby nám nevznikli nejaké zdravotné komplikácie časom. Dýcham. Výborne, položím kolienka, stlačím k brúšku. Super. Môžem sa pohojdať. Šup, až hore. A otočím sa a správne sa tvárou dole. Výborne. To isté na druhú stranu. Tak, predýcham si. Tak. Ešte 2 hlboké nádychy, výdychy. Ľavá noha ide na stred a pravá nožka ide hore. Vykročím s ňou dopredu a zadná noha je zase na šikmu. A idem. Bojovník 1. Idem do prednej nohy. To je v pohode. Ja som vysvetlila na začiatku, že budú zvuky. Tak. Dýcham a zase podsadená pánva vyťahujem. Tak, a teraz ideme prejsť zase dopredu. Vytiahnem sa z zadnej nohy. A teraz som si uvedomila, že sme na tej istej, takže ju vymeníme. Dobre, pardon. Pôjdeme na opačnú. To znamená ľavá noha vpredu. Poďme ešte raz do bojovníka 1. Podsadená pánva. Idem do toho pravého boku. Dýcham. Tak. Idem. Predkloním sa, zase vyťahnem sa s tou zadnou nohou v jedno a berem bloky a zadná noha je vystretá dlhá. Hádam sa to nerozprší. Dýcham. Variáciu, akú len chcete, buď na tých blokoch a som zárovno s chrbticou. No veru. Jaj. Alebo v tej vrchnej pozícii. Tak. A idem. Ruky na zem. Zadná noha hore. Dýcham. Snažím sa vystrieť obidve nohy. Výborne. A jedna nožka k druhej skloním. Môžem z jednej strany na druhú. Pohúpem sa, dýcham. Výborne. Nadýchnem sa a idem. Nízky plank. Uvažujem, že by som zakryla mobil, lebo nám začína celkem hodne pršať. Tak, a pôjdeme, najprv dám robotu a pôjdeme do nízkeho planku. Hej, dáme si nízky plank a budeme vymieňať. Výdych. Výdych, hej. Ak je to moc, môžeš si tu dať tie kolienka a robiť takto. Dobre? Zvolte variáciu, ktorá vám vyhovuje. A poďme ešte raz. Samozrejme, kto už nevládze, pozícia dieťaťa, kedykoľvek. Ideme, pozícia dieťaťa. Dýcham. Hlboké nádychy, výdychy. Úplne uvoľnené brúško.
Ešte jeden hlbší nádych a výdych. A budeme skontrolovať, či môj bod není príliš mokrý. A pôjdeme side plank, to znamená bočný plank. Hej, poďme teraz z druhej strany, čiže na pravú stranu, silná pravá ruka. Zase, komu je to moc, pomôže si s nožkou dole. Každý podľa seba. Dýcham. Zase, tlačím ričku dopredu a od podložky. Super. Výborne. Zavrem sa, alebo si sadnem a idem do pozície loďky. Hej, zase zahniezdím sa, zdvihnem nožky. Jedna ruka, druhá ruka. Buď ostanem tu, alebo striedam nožky. Hej, kľudne si choďte. Ja musím zakryť mobil, lebo už je strašne mokro, aby nám nezmokol. Lebo s ním bude amen. Tak, stále pokračujem, dýcham. Už ustáva dážď, dúfam, že to bude v pohode. Klop, klop. Dobre. Hej, variáciu loďky, ktorá vám vyhovuje. A idem dole. Spravím si hamaku na hlavu. Hej, a buď s korienkami skrčenými, alebo s vystretými nohami. Idem ťuk, jedno koleno, druhé koleno. Výborne. Položím hlavu. Nohy ostanú hore. Dýcham. A zase to isté, čo sme robili predtým. Zdvihnem boky. A pozerám sa na kolena alebo na členky. A ešte trošku sa natiahnem. Ešte trošku. 3, 2, 1. Uvoľním. Nožky dole. Ruky naširoko. A nohy sa zvalia na jednu stranu. Kto si chce prehlbiť stretch, zdvihne ľavú petu. Teda pravú petu na ľavé kolienko. Dýcham. A naopak. Výborne, zvihnem to naspäť. Teraz nechám si na pravom kolene ľavý členok a pritiahnem ho bližšie. Dýcham. Nechám padnúť nožku, tlačím kolienko von od seba. Ľavá lopatka je na zemi. Skúsim ešte viac uvoľniť v bokoch. Skúsim nájsť tú pozíciu, aby bola voľnejšou. Idem naspäť. A na opačnú. Pritiahnem. Opačné kolenko s členkom, čiže ľavé koleno ťahám s pravým členkom, dýcham.
Tak, výborne, nechám celé chodidlo práve padnúť do strany, ťahám koleno od seba a hlava na opačnú stranu. Zase hľadám viac voľnosti v pozícii. Vrátim naspäť. Výborne. Tak. Dám ľavú nohu vystrem. Dlhú zatlačím s ľavou petou do zeme a pravé kolienko ťahám k sebe. Dýcham. Tak ostanem v pozícii, ostanem v pozícii úplne rovnako, mám nožku, len spravím flex s nožkou. Hej, položím si, spravíme polovičné happy baby pose, polovičné dieťa šťastné a ľavú ruku položím na ľavý bok a tlačím šikmo do strán, tú pravú nožku do kolienka. Hej, že takto do strany. Dýcham, ľavá noha dlhá, petou tlačí stále do podložky, krk je voľný. Hej, a ľavý bok sa snažím tiež tlačiť do podložky. Vymením nožky. Ľavá nožka sa skrčí v kolienku, pravá noha dlhá, tlačím petou do podložky. Dýcham. Spravím flex s nožkou a idem polovičné dieťa, to znamená chytím sa akokoľvek úchopom, hej, a položím pravú dlaň na pravé bedro a tlačím šikmo do boku. Pravá noha dlhá, pravou petou tlačí do zeme. Voľný krk. Ešte jeden hlbší nádych a výdych. Výborne. Tak, spevním. Pozriem na pety. Niečo kvapkalo za mnou. A s výdychom uvoľním pozícia mŕtvoly. Úplne uvoľním celé telo. Nechám každú bunku oddychnúť. Túto pozíciu mŕtvoly si môžete spraviť akokoľvek dlho. Môžete si stopnúť video a spraviť si, čo len potrebujete. Keďže prší a bojím sa o svoj mobil, tak tí, čo chcete už končiť, môžete sa otočiť, natiahnuť sa do dĺžky, taký, aký ste dlhý, otočiť sa na ľubovoľnú stranu. A otlačiť sa do ľubovoľného sedu. Ešte na chvíľku zatvoríme oči. Tak, ešte jeden hlbší nádych a výdych.
s lepším nádychom ísť ruky hore. Vytiahnem sa s nimi do oblakov. A s výdychom ruky pred srdce. Namaste. Ďakujem vám. Pre tých, čo by ešte chceli také niečo špeciálnejšie, môžem dať taký prídavok. Trošku ustal dážď. A kto by si chceli ešte vyskúšať pozíciu mysliteľa, na ktorú som zabudla počas hodiny, ale to nevadí, môžete si dať takú minútkovú výdrž a potom odporúčam si spraviť dlhšiu pozíciu mŕtvoly. Po prípade si ešte pomeditujte, urobte tak, ako cítite. Tak vám teraz vysvetlím tú pozíciu mysliteľa. Ideálne je zobrať si zobrať si bloky a dáme si obidve nohy takýmto spôsobom na široko. Ako keď ideme proste robiť pozíciu trojuholníka. Hej, ale nebudeme ju robiť, budeme takto pekne s chrbticou rovno. Hej, tie bloky sú tu na to práve, aby vám tú chrbticu udržiavalo rovno. Hej, lebo keď ste dole, tak je ťažšie sa s tou chrbticou dostať do rovnej pozície. Hej, snažíme sa stále o tú natiahnutú chrbticu, aby sme stavček od stavčeka tlačili od seba. Niekomu bude pohodlnejšie mať tie nohy trošku na ušie. Nechám na vás. A teraz stále myslím na to pevný kor, ktorý ma drží, vystretá chrbtica dlhá a teraz zadnú nohu vlastne ako keby skrčím k tej prednej. A zadná noha bude skrčená ako keby v pozícii bojovníka 1, hej, takže tak našikmo. Super. A kľudne sa stane, že teraz budete mať málo priestoru, tak si kľudne predĺžte tú prednú nohu trošku viac dopredu. Stále je vystretá chrbtica, hej, snažte sa ju mať čo najvystretejšie. Tak teraz sa môžete pustiť blokov. Ak tú pozíciu udržíte, môžete sa chytiť. Bude to vždy našikmo s rukami. Chytiť pánvy. A to znamená pravá noha, idem s ľavou rukou, chytím sa ako keď uvažujem, hej, a nad jablčko. Pod to jablčko je to ťažšie, čiže nad jablčko si to kľudne dajte, alebo podnehám na vás a snažím sa to ešte natiahnuť, hej, tú chrbticu, môžete si tam vystrieť tie prsty. A dýcham. Hej, môžete si tu dať taký minútový hold, čiže sme Slováci, takú minútovú výdrž. Teruška dole z tých záhonov, opica. Hej, a pre tých, čo začínate, si môžete skúsiť vlastne niečo podobné, ale na špičkách. Hej, trošku trénovať aj ten balans. Hej, a vymieňať ruky. Takéto niečo. Hej, nechám na vás. Potrenujte si, ak potrebujete, vymeňte si nohy, aby ste nekrivali, aby ste neposilňovali len jednu stranu. Ďakujem vám veľmi pekne za dnešnú hodinu. Ak máte nejaké nápady do budúcna alebo nejaké otázky, kľudne sa pýtajte v popisku videa, v komentároch alebo ma nájdete na Lienka Yoga na Instagrame. Budem sa na vás tešiť. Ahojte, na budúce.